Myslím si, že otec Piotr veľmi dobre vie, čo sa okolo neho deje. Raz pred rokmi, nepamätám si za akých okolností, ale pred rokmi mal taký sen. Nepamätám si, či to bolo pred vysviackou alebo po vysviackej. Nejak si nemôžem na to spomenúť. Videl kaluže červenej krvi na podlahe v katedrále. Tak sa nejako začal nad tým zamýšľať a tak si pomyslel, že by ho čakalo nejaké mučeníctvo. Určitým spôsobom môžeme povedať, že ide cestou Kristovou. Ale čo môžeme viac očakávať, keď chceme byť blízko Bohu? A určite, myslím si, že nám dá tú milosť, že my tak pôjdeme krok za krokom, za Kristom, ktorý ide krížovou cestou. Nie je spásy inak, ako cez kríž. Nemôžeme vstúpiť do svetosti tým, že nezakúsime kríž v tomto živote. Môžete nám ešte niečo povedať o tejto jazykovej bariére? Mne sa zdá, že to je veľmi podstatné v prípade otca Piotra. Mnoho ľudí si myslí, že ak bol viac ako 20 rokov v Anglicku, tak to už musí byť ako hovoriaci Angličan, lebo jedna žaloba proti otcovi Piotrovi je taká, že otec Piotr, na čo sa ho žalobca pýta, lebo vieme, že tento rozhovor bol nahraný a potom daný ako dôkaz. Takže toto malo byť aj dôkazom, že otec Piotr sa priznáva k tejto vine. Ako vy to vidíte? Takže evidentne to bolo tak. Táto odpoveď bola nahrávaná pred niekoľkými rokmi. Viem, že tento človek volal otcovi Piotrovi a viem, že vtedy otec Piotr mi hovoril, že bol práve zaspával a bol veľmi unavený. Doslova bol už tak celkom neprítomný. Bolo to neskoro večer po celom dni práce. A vravel, že ten telefon mu tam stále zvonil. A pomimo toho, že ak niekto je aj viac ako 20 rokov v Anglicku, tak naozaj, čo sa týka dospelej osoby, naučiť sa anglický jazyk, je to úplne inak ako pri dieťati, ktoré ide napríklad za hranice a je hodené do vody, aby plávalo. Malé dieťa sa učí tento jazyk v celom tom kultúrnom kontexte, ale dospelá osoba sa učí jazyk mechanickým spôsobom. Samozrejme, že to zovšeobecňujem, ale je to také mechanická náuka. A často som tak postrehla, že otec Piotr niektoré anglické formulácie prekladal do poľštiny a viem, že keď to prekladal to ako 1:1 z angličtiny do poľštiny. A preto dobre viem, že to nie je úctivé, keď povedali, že on dobre vedel. Ak niekto napríklad je taká formulka I'm sorry, čiže ospravedlňujem sa. A dobre vieme, že to isté sformulovanie môže znamenať aj, že je mi to veľmi ľúto. A my nevieme, v akom kontexte to prepáč mi, I'm sorry, v akom kontexte to padlo. Lebo určite otec Piotr sa neospravedlňoval za niečo, čo nespravil. A my nevieme presne, ako to daný žalobca formuloval. A otec Piotr mohol kľudne povedať, že mrzí ma to, je mi to ľúto, že takto sa cítiš, že takto si o tom ty myslíš. Takže toto sú také jazykové nuancy. Hlavne keď sa jedná o takéto veľmi delikátne veci. Lebo tu si myslím, že by mala
zhodnotiť toto všetko osoba, súdny prekladateľ a tiež jazykovedec. Pretože nie všetci aj súdni prekladatelia, tlmočníci to nemusia dobre tlmočiť. Ja som tiež s týmto mala také skúsenosti, keď jeden dokument bol preložený, išlo o iný jazyk, alebo bolo to tak fatálne preložené, že som sa až chytala za hlavu. A prekladal to súdny prekladateľ. Raz som obdržala tiež súdny preklad, čo sa týka medicínskej správy, ktorú tiež ten súdny prekladateľ preložil tak, že polovica oddelenia sa z toho smialo. Bolo to smiešne, lebo jedno slovo, ktoré išlo, malo dva rôzne významy. Takže tu ide o to, ak súdni prekladatelia sa pomýlia v súdnych prekladoch, tak čo my môžeme očakávať od dospelého človeka, ktorý sa začal učiť anglický jazyk, tak povediac ako dospelý, vzdelaný človek. A čo sa týka mňa, je to veľmi nespravodlivé, keď tu sa snažia sa ho chytiť na slovíčkach. A práve v tomto procese takéhoto typu veci sú uznávané ako dôkazy. Lebo okrem toho, čo povedal žalobca, neexistujú žiadne iné dôkazy. A tiež tie podľa môjho názoru tie zmanipulované nahrávky. Samozrejme by sa tu dalo odvolať aj na úplné nepravdivé výpovede o tejto újme, ktorú mal otec Piotr údajne spôsobiť žalobcovi, čo jednoducho tak uráža rozum a logiku. Spomínam si na reakciu mojej priateľky, mojej známej, ktorá je fyzioterapeutkou, má doktorát a ktorá si prečítala úryvok z jedných anglických vydávaných novín o priebehu súdneho procesu, že keď žalujúca strana tvrdí, že žalobca chodil otcovi Piotrovi po bruchu, pretože otec Piotr chcel a druhou nohou ho kopol do tváre, ešte niekde tam aj otec Piotr masturboval. No a táto žena sa chytila za hlavu a hovorí, čo to za hlúposti, veď to nie je možné. Ako kráčala jednou nohou, druhou kopala, aj odliehajúc od toho, že to povedala, že je to nemožné, lebo aj tínedžer je už skoro dospelý. Keby stála niekomu na bruchu, kde sú obličky, kde sú rebrá, veľmi bolestivé miesta, tak za 1-2 sekundy by jednoducho otec Piotr to nevydržal, túto bolesť, a odstrčil by ho. Je to jednoducho nemožné, hovorí. No tak sa skúste takto si ľahnúť na zem a poproste niekoho, aby vám začal chodiť po bruchu. Potom uvidíte, ako budete od bolesti skákať až po strop. A kde, že by ste ešte dosiahli nejaké sexuálne uspokojenie alebo masturbáciu. To je nereálne. A žena povedala, áno, je to nereálne, je to hlúpe a podobne, a súd tomu uveril. A to bolo v procese. Ďalší z argumentov bol sáček s ponožkami, ku ktorému sa otec Piotr údajne priznal, že ho ukradol alebo vzal. A ja si zasa myslím, že každý človek, najmä ako kňaz, má pri sebe nejaké odobraté veci, máme za sebou sťahovanie a veľmi veľa. A vieme, že je to nemožné, že keď sa sťahujeme, aby som nemal so sebou nejaké veci, čo mi jednoducho nepatria. Alebo keď organizujete nejaký výlet alebo púť. Koľkokrát niečo ostalo v autobuse, niekoho veci, neskôr ti to prinesú na faru. Nie jedenkrát to zoberieš ty, lebo šofér ti to nariadi a nikto si preto nepríde. A niekto sa toho chytil, že niečo také našli na fare. Je tam veľa možností a my tak naozaj nevieme, čo tam bolo povedané. Povedané otcom Piotrom. Ale bol to len médiami ponúknutý nejaký príbeh, ktorý už pripísal otcovi Piotrovi akýsi druh fetišizmu. A ľudia tomu uverili, áno, je vinný, veď sa k tomu sám priznal. Ja som ešte aj narazila na takú formuláciu v nejakom článku, ktoré ma jednoducho zaskočilo. Že otec Piotr ležal na podlahe a vtedy ten žalobca vošiel dnu, keď otec Piotr ležal na podlahe. A poviem to takto, ja sama mám problémy s chrbticou.
A raz sa mi tiež tak podarilo jednoducho si ľahnúť na tvrdú podlahu a spraviť si zo pár takých naťahovacích cvikov. Takých, ktorí tak napravujú túto chrbticu, aby táto bolesť tak ustúpila. A dovoľte mi ešte raz zdôrazniť, že otec Piotr pri svojej naozaj slušnej výške má právo mať problémy s chrbticou. A viem tiež, že otec Piotr aj veľmi veľa plával, práve preto, aby si túto chrbticu aj tak uvoľnil. Čiže keď tak trpíte krčmi a bolestiami chrbta, takže nie je nič nezvyčajné, že keď bol sám v hotelovej izbe alebo sám u seba doma, ľahol si na tvrdú podlahu, aby si tak povediac napravil chrbticu. Čiže keď takéto veci vytrhnete z kontextu a potom si to niekto bezmyšlienkovite prečíta, pomyslí si, o Bože, na čo si on vlastne ľahal na podlahu? A myslím si, že mnohí fyzioterapeuti budú súhlasiť so mnou s tým, že existujú rôzne manévre, ktoré môžete vykonávať sami, aby ste si trochu uvoľnili chrbticu. V úvodzovkách ju tak nastaviť. Na druhej strane, ako vravím, všelijaké veci sa tam už objavujú. Nebude trvať dlho a kňaz už ani nebude môcť pozrieť sa na dieťa, pretože to bude mať sexuálny podtón a týmto smerom sa my uberáme. A tiež sú tu veci, ktoré sú také veľmi zaražajúce. Napríklad pre iné alebo v iných skupinách v spoločnosti. Takéto nejaké správanie sa tak stáva normou. A niekedy doslova je to aj tak kultúrne brané, že pedofilia je v poriadku, že na tom nie je nič zlé, ale čo sa týka kňazov, tak sa skoro z každého kňaza robí nejaký potenciálny sexuálny kriminálnik. A toto je cielený útok proti cirkvi. Je to preto, aby tak kňazi boli stlmení, aby sa im zatvorili ústa a takto nejako odrezať kňazov od mladej generácie. A takéto procesy sú ukážkové ako proces kardinála Pella. A ja si osobne myslím, že takýchto procesov bude pribúdať, preto aby kňazi tak prestali formovať mládež. A samozrejme tiež, aby aj mladí už nejako nechceli byť kňazmi. A tak my vieme, že sa to začne tým, že čas kňazov nebudú chcieť pracovať s mládežou. A my tiež veľmi dobre vieme, že to, čo investujeme do mládeže, že tie výsledky, to ovocie bude v budúcnosti. Takže keď deti a mládež už nebudú mať kontakt s kňazmi, takže tento cieľ bude určitým spôsobom dosiahnutý. Máte ešte niečo, čo som sa vás možno nespýtal a myslíte si, že je to dobre tuto pripomenúť? Predovšetkým to, že otec Piotr si bol vedomý a vedel, že sa za neho modlíte a určite túto modlitbu aj naďalej potrebuje. A veľakrát tak ľutoval všetky tieto osoby, ktorým tak slúžil, ktorým pomáhal. A niektoré osoby môžu takto podľahnúť pohoršeniu. Takže prosím o modlitbu za otca Piotra, aby tak jednoducho nikto nepodľahol a nepohoršil sa. A nikto týmto veciam neuveril. Takýmto hrozným ohováraniam. Je to veľmi zlé, že my tu nehovoríme o pohoršení za činy, ktoré boli spáchané, ale o pohoršeniach, ktoré tak vychádzajú z klamstva. A je to, povedal by som, také veľké nešťastie, ktoré sa práve teraz deje. A našou úlohou je teraz, aby sme tak hľadali pravdu na faktoch
a na poznaní toho človeka. A nie iba na nejakých ohováraniach a na názoroch ľudí, ktorých úlohou je ničiť cirkev a kňazov. A ďakujem vám za rozhovor a nech vás všetkých žehná Pán Boh. Na veky vekov. Amen.